kvalitné výrobky. Od kvality Kačena. Značky Kičang. Aha, už to vidím. To sa kam dáva? Maskérku poprosíme. Ja to zvládnem sama. Áno. Dobre? Ešte nám vlásky troška opravte. Aby nebolo vidieť podsta. Hej, aj tie kruhy si zakryte. Áno. Ja ďakujem. Upozorňujem, je to live prenos. To nie. Teraz... Mám také menšie pisy v ruke. Nebude treba žeť. Včera bola dušná noc. Á, má to tam. Ani to sa nebudem potrebovať. Daj si to. Nie. Oh. Dáme linku. Dobre, stačí, nie? Myslím, že to stačilo. Doprava. A si tam. Aha. Si to tam zapúšťala. Áno, je to OK. Dobre, to je s kamerou teraz. Super. No. Troška si to pudruj. Tá, taká masnejšia. Hej, to má to tam rád. Mika, ty ho to videl. Teraz dajte prosím menšiu pauzu, máme Technický problém. drop pistry. Ešte si dáme, dobré? Toto dáme. Úder. To čo takto tak bolo? Haló? Zasiahli ste? Nie. Čo menšie úpravy? Naša relácia je časovo obmedzená. Vyzerá svetu? Ty si prcla trošku. Adam, ale stačí, nie? Ale kde? Koľko vrstiev? Vedel vydržať. Aha. Už to bude dobre. Čaj doseká. Čítajte. Toto som ani nechcela. Prepáčte mi. Môžeme pokračovať. Áno. Teraz troška také... Tiku. Čo robíš? A... Stačí. Teraz prišiel mi nám piak. Prišiel vám priateľ. Priateľa poprosíme. Priateľ na telefóne.
Teší ma. Ja som priateľ na pohotovosť. Teší ma. Vaše meno? Marek Hazucha. Ty si kokos. Je to čistý podvodník. Hľadaný zatýkač na tohto podvodníka. Viktor Ivan, 16-ročný. Pokazujú si to zložená. Dobre, Akože... menšia súka. Pokračujeme. Ak my Vraj ste vyhrali. tak ja sa to odhádzam. Ja som 4 roky. Máme ešte jednu otázku na vás. Vyhrali ste Otto 2122. Povedzte mi, opíšte nám vaše pocity. Teší ma. No, takže Otto. Začneme asi od začiatku. Čím si myslíte, aké sú vaše kvality? Moje kvality? Tie kvality? Toto stačilo. Myslíte, že kvôli No tomu? to, tak to keď si... Ďakujem, nemôžem. Myslíte, že kvôli tomu sú vaše víťazstva víťazstvom? Tak, ešte niečo povedzte pre našich Zdravím všetkých ľudí divákov, no. a všetkým prajem veselé Vianoce. Šťastný nový rok. Happy New Year. So this Christmas. And Happy New Year. Všetko pod noha,